Jdeme se podívat na to, kde jsou nejbizárnější youtubery dnes. Od kanálu Doxe, budete mít popisku, hoďte tam followers, je to takový jakoby low-key, bigé, actual, underrated kanál, kámo, nechápu, jak může mít, kámo, 3000 subů, ten typek fakt vaří jak zmrt. Na thumbnailu byla Adela, takže to bude divoký jako kokot, kámo. Dobre, ideme na to. Kedy si dosahovali milióny zliadnutí za svoje bizarné videá. Ježiš, kámo, tak to bude. Ten typek s tou kofolou, ne? Že, ne, nebo dám si kolu, podle mě, to je on, ne? Ne, dám si Pepsi. Boha. OK, a tady bruncla, no jo, kámo. Sme kukuričky sladučké, sme chutné, žlté, dobručké. Ten typek měl beef s tím, ne? S Duklokem, podle mě. Zješ dal zjeť, kukuričky bondu. No po odhalení ich temnej stránky upadli do zabudnutia a skončili na úplnom dne. 26-ročný influencer, ktorý natáčal videá o tom, ako hrá videohry, má problémy s bugami. Toto sú tí najbizarnější. A to nechápu, kámo, že ty vole, teď týpek, ten Halien, já nechápu, proč bys to dělal na Slovensku, kámo, jsi měl aspoň přestěhovat do Prahy, nebo jakože do Česka, ty vole, dělat brikule, kámo, s jako těma, you know, látkama, na Slovensku, to je úplně jakože GG, kámo, to je vymletý v hlavě prostě, ty tam mají zákony, ty tam můžeš, vole, že pojebat stát, nebo ne, tam prostě můžeš dělat loupeš, kámo, a dej ti podmínku třeba, ale když, nedej bože, si dáš jednu, kámo, rostlinku, 20 let, kámo. Youtuberi, o ktorých už dlhšie nikto nepočul. Začneme s Adrianom Figom, ktorý to kedysi prehnal na plnej čiare. Slovenského tiktokera. Jakože, já nevím, já o ním nic nevím, vím, že měl beef s Duklokem a vím, že je prostě clown, kámo, že tam, no, vlastně to s těma kukuričkama, kámo, pak něco z Pepsi, to je celé. Adriana Figu sme mohli prvýkrát spozorovať v talentovej show Československo má talent, kde sa snažil tam byla i Adela, ne, v nějaký takový show, oni jsou všichni odtať, vole. Presadiť svojim speváckým nadaním. Bohužiaľ, porotu tým príliš neohúril. Zpíval docela hezky, kámo. Kritika ho však neodradila a v show sa objavil ešte v niekoľkých ďalších ročníkoch. Pokus dal aj televíznej súťaži Superstar, kde sa nečakane dočkal rovnakého výsledku. Divákov znovu prekvapil v televíznej show Bez servítky, tentokrát však ako súčasť programu jedného z účinkujúcich. Popri tejto televíznej kariére začal Adrian budovať meno súčasne aj na svojom TikToku. V bizárnych videách spieval o kukurici, čaji, čipsoch alebo prakticky o hocičom, čo dokázal zjesť. Typek prostě dělal, kámo, promo na svou, vole, večerku, vole. Teď to vůbec napadne, vole, že jdeš prostě dělat, vole, songu o kukuřici, WTF. Za jeho hodně níž. Doteraz najväčší hit možno bez pochyby označiť pesničku o kukuričkách Bonduel, ktorá bola vlastne len prespievanou reklamou z roku 1999. Imagine, že by si ho Bonduel mu jakože naťukal na phone a že pane, já nevím, jak se jmenuje, pane slovenský bizáre, pojďte nám udělat reklamu, kámo. A že by ho prostě měli v reklamě, kámo, to by byl docela banger, kámo, W. A ty by vydělal, oni by vydělali určitě, by to funny, kámo. W, prošete podľa mňa. Krátky čas sa mu podarilo dosiahnuť cez 100 000 sledovateľov, pričom niektoré videá dosahovali až miliónové zhliadnutia. No presne v bode, kedy rástol najrýchlejšie, sa jeho koniec priblížil viac než kedykoľvek predtým. Na povrch sa dostali rôzne screenshoty, kde Adrian vypisoval maloletý no jasně, vole, úchylný slovenský predátor. No, už chápu, proč je takové velké halo, no tak to je insane. A pošli mi ešte nejakú fotku, kde ťa môžem vidieť celú postavu, ako vyzeráš, prosím. Prosím tu fotku, lebo nemáš tuším na Insta takú, kde ťa vidno celú. Ak môžem pekne poprosiť. OK, to dole čísle budú, kámo, to je insane. Tým dievčatám a posielal im aj svoje pikantné fotografie. Chlap mi vypisuje, aj keď vie, že mám 14. Takisto aj mojim kamarátkam, ktoré majú 14 až 16 a myslím, že by sa to malo začať riešiť. Ten chlap je pedofil na sociálnych sieťach. Ho plno ľudí podporuje a to sa musí skončiť. Kámo, kdo ho podporuje? Mě zajímá, kdo legit si řekne, jo, to je frajer, podpořím ho. WTF? Ale tohle je hnusný, kámo. Ježiš 14letý holce, tomu typu tak jakože 30, vole, pushing 40, jako to je insane. A to sa musí skončiť. Prípadu sa ujala novinárka Kristina Kovešová, ktorá informovala aj o rôznych iných podozrivých aktivitách. Co to bol za přechod, kámo, WTF? Tohto tiktokera. To byl insane přechod, kámo. Figa mal údajne blízko k fašistom, propagoval hoaxy a všelijaké iné bizárnosti. Videá, v ktorých sa Aďo snažil obrániť, mu takmer nikto neuveril a tak počase upadol do úplného zabudnutia. Kde tie informácie vznikli? Odkiaľ prišli? Kto tie informácie dal ako prvé von? Kto ich dal? Sú overené. Už by sa nikto k tomu nepriznal. Do povedomia sa opäť dostal Kámo,
Kámo. Po nejakej dobe, a to keď sa rozhodol vstúpiť do politiky. Víš čo, týpek bude na TikToku zpívat, vole, o kukuřici, potom vypisuje 14 posílá jim fotky, vole, a pak jde do politiky. Ty no to ty jsi, vole, ty jsi, a jako jo, patří tam. Založil iniciatívu Slovensko pre mladých, kde sa snažil pôsobiť aspoň trochu seriózne. Čo, udělal by líp, kdyby měl na sobě kámo kostým kukuřice, podle mě. Zo svojich profilov odstranil doterajšie príspevky, čo však bolo len malým výkrikom do tmy. Iniciatíva úspešná nebola a tak bol nútený vrátiť sa k speváckej kariére. Jaký zpěvací kariéry, kámo, ten týpek, já nevím, tak viděl z toho aspoň něco, legit, kámo. Jakože za tu jeho celou bizarní kariéru, jakože třeba Adela, tak ona má jako nějaký supporter na těch TikTok streamech a lidi tam leží posílají peníze, jakoby, OK. Ale tenhle týpek jako co? Viděl z toho něco, kromě, že prostě byl bizar? Aďo začal hrávať na rôznych svadbách alebo podujatiach, tentokrát OK, tak aspoň, že tak, dobrý. dokonca aj mimo Slovenska. V septembri 2025 sa rozhodol svoje politické zručnosti oprášiť a vstúpiť tentokrát do hociakej politickej strany. Biela polokošela, nohavice a obrovské hodinky mu však na vážnosti opäť nepridali. No, to je taková obrovská digitální stopa, do prdele. Dobrý. Určite budem tvrdo za vás bojovať, keď by som sa tam dostal. A dar reči mám, samozrejme budem presadzovať aj svoje názory, samozrejme budem aj záujmy tej politickej strany, do ktorej by som sa pridal. Serióznosť sa vytratila ešte rýchlejšie než predtým a na Instagrame začal znovu pridávať pochybné príspevky. Kámo, ty jsi insane, vole, takže OK, dejme tomu, změnil se třeba nějak. Třeba se začal dělat, vole, míň bizarností a pak z ničeho nic, vole, abys jako pušnul to promo, tak jo, jdeme dělat nějaký, vole, zase TikToky, haha, kukuřice, haha, kdo si to pamatuje, ty, jo, no to, já doufám, že ne, kámo, tenhle lore už jakož mimo mě, ten třeba neznám. To je v píči, kámo, to je v píči, ty jsi cooked, kámo, ty jsi fakt cooked. Aďo tak aj naďalej zostal na bizarnej strane internetu. No kto z nej nedobrovoľne odišiel, bol slovenský youtuber Halien. Halien, ty vole. Jan Štec, známy tiež pod prezývkou Halien, bol na scéne známy prevažne vďaka svojej streamerskej kariére v hre Fortnite. So zapnutým streamom dokázal stráviť. Jsem teď koukal nějaký videjko od Doda a Dodo tam říkal, že oni měli spolu ten support the creator code s Halienem, protože Dodo ještě nebyl 18. A že týpek ho prostě podělal, kámo, o 40 000, kámo. To je insane. Ten týpek jako nevím, kámo. Tolik věcí jsem na ně slyšel, kterých se jako ani neví, vole, nebo přijde mi, že se o nich neví, vole, možná nich jako ví, jenom já jsem dement, kámo, ale jako ten týpek je fakt cooked, ty vole, to je insane. A vidí niekedy celé dni a vyzeralo to, že ho takmer nič iné ani nenaplňalo. Ani tam sa však neobyšiel bez kontroverzie. Ľudia ho niekoľkokrát obvinili z falošných súťaží či iných pochybných aktivít. Po čase však táto hra upadla a mnoho youtuberov si muselo nájsť nové záľuby. V tejto dobe sa Halien našiel práve v cvičení, z čoho začal pravidelne tvoriť aj videá. No to je on, ne? Jak prostě přišel kámo po roce a nebyl tam žádný improvement, ne? To byl on, nebo ne? Ja. Hoci sa snažil väčšinu pojať ironicky, nevždy to diváci dokázali aj rozlíšiť. Urobil som obrovskú chybu. Kúpil som jeden kreatín, aj ten mi poslali plesnivý. Pozeraj. Pozri, ako mi z toho kreatínu normálne vyskakujú červy. Po čase sa objavil aj v To nechápu, kámo, vtip. organizácii Clash of the Stars, kde divákov prekvapil svojou novou potetovanou vizážou a výrazným schudnutím. Nechápu, kámo, OK. Keď sa však fanúšikovia dozvedeli, čo skutočne stálo za touto premenou, zostali v šoku. Dňa 20. No jasně. Nosáčky mě to poslal, kámo. Ne, vtip. 4.10.2023 No dobrý, to se to tak dobrý, nic, ale chápete. 23 sa na internete Nosáčkami asi jako ne, no, ale... začali objavovať články o policajnej rázii v Košiciach, pri ktorej sa našlo množstvo nelegálnych látok. No jo. Si v nich páchateľa neodhalili, z popisu bolo každému jasné, o koho v skutočnosti ide. Halien počas posledného roka predával a uchovával rôzne omamné látky, pričom ich údajne ponúkal aj maloletým osobám vo veku 15 rokov. Frajer, kámo, prostě investice. Ne, fuj, to je hnus, kámo. Ale Braško, mě to prostě vyplo to videjko, WTF? No počkejte, jakoby, já chci zpátky na to video. Halo? Yes, tady jsme byli. Podľa mňa o tom sa vedelo fakt, že v Košiciach o tom vedeli, že fakt, že všetci. Lebo ten byl proste príde, že on tak odsu GoPro, tak ti tu ukážem, že čo mi teraz prišlo, vieš, že proste že sa tým chváli. Udala ho práve matka jedného z týchto detí, keď jej dcéra skončila na psychiatrii. Následne si správne, kámo, jebečí, to jako...
Dobrý, Práško, dobrý, nebudu to tady asi omývat. Podľa polohy mobilu overila, s kým sa stretávala a oboznámila o tom aj políciu. Já jsem bez slov, fakt, já jsem úplně v šoku z tohohle. To je prostě věc, kterou jsem asi vůbec nepočítal. Ja som vždycky vedel, že na Halienovi je niečo shady. Vždy som mal vzadu v hlave ten pocit. Halienovi hrozilo pôvodne až 15 rokov väzenia, no stalo sa niečo nečakané. Dňa 18. septembra 2024, teda takmer rok po jeho zadržaní, prebehol súd, ktorý stanovil finálny verdikt v tomto prípade. Keďže sa medzi tým zmenil trestný zákon, Halien bol odsúdený len na necelých 5 rokov odňatia slobody. Aby toho nebolo málo. Ty pičo, tak ten úplně, to bylo o krysí chlup, ty vole, holy shit, tak to jako lucky, no, 15 let a 5 let, jako je to moc, ale je to jako insane rozdíl, kámo, však to máš celý život a 5 let, no, jako vyjdeš, bude ti 30, ne, nebo kolik to je. OK, ale 15, ty čo, jako, ty vole, no. A jako můžeš to sám, prostě neměl být dement, kámo, tohle dělat v Slovensku, to je pičovina, kámo, nebuď hloupej. Už po polovičnom uplynutí trestu má možnosť požiadať aj o podmienečné prepustenie. V prípade, že by mu súd vyhovel, na slobodu by sa dostal už začiatkom roku 2026. V súčasnosti sa Halien nachádza v ústave s minimálnym stupňom stráženia, kde môže vykonávať rôzne pracovné aktivity. Na súde svoje činy oľutoval a taktiež priznal, že mu väzenie dalo cennú životnú lekciu. Po prepustení na neho čaká aj ročný ochranný dohľad, ktorý bude musieť strážiť jeho pohyb a takisto správanie. Istou životnou lekciou si prešla dokonca aj influencerka Adela Pulcová. Jsme tady, kámo, Adela. To bude dokonce videa, ještě Brunsvík na nás čeká, no jo, ty vole, Adela, kurva, kámo, to je insane. No tentokrát sa z toho zatiaľ nepoučila. Adela Pulcová, známa ako shopaholic Adele, si za roky svojho pôsobenia vybudovala nesmierne kontroverznú povesť. To, čo začalo v nevinnej talentovej by si napsala knížku o Adele, ne? To je fakt, ježiš, a teď co dělá s Mikulou, holy shit, to je fakt insane. To mě úplně, jakože minule, já jsem to viděl včera, jeden leak, kámo, jakože a ty vole, já jsem byl týden pryč z internetu a co se tady nenašlo, to je insane. Súťaži Superstar v roku 2013 neskôr preráslo do pomerne bizárnych videí. Medzi jej najväčšie prešľapy nepochybne patrí vyhodenie zosnulého morčaťa do smetného to je fakt jako hnusný to. kontajnera, alebo fakt, že zakazovala svojmu partnerovi chodiť aj na záchod. Že půjde radši tam do KFCčka na záchod, ale já jsem mu řekla, že ne, že by to před těma lidma vypadalo blbě, že když tady se mnou bydlí, ať si normálně tady v bytě dojde na záchod, když tady se mnou bydlí. Divný, ty vole, co? Já můžu s tebou fakt na záchod? Holy shit. Já můžu jít kámo na záchod tam, kde bydlím? What the fuck? Crazy, ty jsi úplně kámo chlebodárce, díky moc. Popri svojej tvorbe mala momenty, keď zarábala tisíce eur mesačne, no zažila aj niekoľko Kolik? Popri svojej tvorbe mala momenty, keď zarábala tisíce eur mesačne. Z čeho kurva? Z TikToku? Z čeho měla 1000 euro, kámo? 1000 eur. Z čeho do prdele? No zažila aj niekoľko pádov. Jeden z najväčších No niekoľko, ty vole, těch bylo, bráško. Sa stal v roku 2025, keď sa rozhodla predať svoj byt pod cenou a presťahovať sa do nájmu do Prahy. Ty jsi tak hloupá, ty pičo. Ty jsi tak hloupá, ještě do pronájmu, do prdele. Proč ta týpka prostě, vole, nevím, nenechal jsi ten byt? Třeba, nevím, vole, třeba bydleli u kámoše třeba měsíc, do toho bytu si někoho poslala a ti tam prostě dělá prašouky třeba. A nebo ať bydlí v tom s***veným bytě, něco si vydělává bokem, vole, a pak pojede do Prahy a tam bydlí v tom pronájmu dál, vole. To je fakt debilní, kurva. Já ji fakt nechápu. No jo, no, prostě 50 IQ člověk, ty p***o. Ne, ona koupila byt za kolik, vole, já nevím kolik, za 2 miliony asi. A prodá ho za 1 milion? Ne, za 750 tisíc, kámo, ten týpek, kdo ho koupil, je ten nejšťastnější člověk na světě. Ty pičo. Prostě finančně negramotná, hloupá, jako piča. Fakt, jako by je to vyloženě prostě piča, kámo. Keď sa rozhodla predať svoj byt pod cenou a presťahovať sa do nájmu do Prahy. Nájom nestihala splácať a za zbytočný výdavok považovala aj zdravotné poistenie. Tak to je insane, kámo. Dlh sa jej postupne vyšplhal až na 19 000 eur, čo predstavovalo približne 500 000 korún. Neschopnosť splácať tú 19 000 eur, kámo. No, tak to je insane tohle dlužit, kámo. Tú dlžobu ju priviedla až do azylového domu. Tam začala noci tráviť spolu s inými bezdomovcami za symbolickú cenu 50 korún na noc. Adela vedela, že ju TikTok naďalej už nedokáže uživiť. 50 korun na noc, kámo, no, tak jako v pohodě, tak jako plně vyhodili odtaď, ne? Protože on tam vodil nějaký dementy, kámo.
Holy shit. Tak jako budeš tam třeba měsíc, dva, tak máš nějaký sociální sítě, z toho jako vyděláš něco, Adele, jako, ona je prostě hloupá, kámo, ale ty lidi stejně peníze posílají, já to nechápu. Prostě. A tak sa po 3 rokoch fungovania rozhodla nájsť si skutočnú prácu. No way. Mala hneď niekoľko, no kvôli svojej bizarnej minulosti sa nedostala ani na ty skoro nic smaníce, to je insane. Obyčajný pohovor. Skúšala to ako novinárka v mediálnej firme, ale ty si posral, kámo, tak to jo, ty vole. Ale aj ako herečka v divadle. Tak to jo, herečka v divadle, ty si posral. Sa uchádzala o rolu v muzikáli Ľadové kráľovstvo. Elza, skúbená. To jo. Šťastie našla až v slapfightovej organizácii Redface, ktorá sa venuje takzvanému fackovaniu. Ten sets of goofing around. Žiaci sa postavia oproti sebe pri stole a víťazom sa stáva ten, kto ustojí čo najviac faciek. Adele sa tu podarilo zamestnať hneď na plný úväzok, no nemožno povedať, že by išlo o nejaké Kolik je, vole, tak 30, 32, nejak tak, ne? Tak by ich bolo třeba 50. Prestížne povolanie. Za dobu pôsobenia stihla absolvovať jeden zápas, ktorý bohužiaľ neskončil víťazne. Motivácia divný, kámo. Kouknete, kámo. Však bola natoľko silná, že si dohodla hneď aj ďalší zápas, tentoraz proti co to je do prdele? 260-kilovej súperke. Já se neflákám, já se snažím, drobinko. A co ty? Ty si nevylezla ani na traktor, prosím tě. To je fakt už trapná, už si těším. Až ti jednu natáhnu. Adela dnes trénuje na pouličných lampách, ktoré ju údajne majú naučiť dať poriadnu ranu. Pouličných lampách, kámo, co to je za komedii? Podľa jej slov, od životu dostala už toľko faciek, že toto nemôže byť o nič horšie. Tejto novej práci sa vysmial dokonca aj bizarný influencer Jan Brunsvík, ktorý však vo svojej kariére nepochodil o nič lepšie. Internetové začiatky Brunsvíka siahajú prosím, ať tady nebudem zmiňovať Linux Draka, že ne, prosím. Do roku 2021, keď sa rozhodol zviditeľniť streamovaním rôznych hier. Úspech v tom však nenašiel, no skončiť ani zďaleka neplánoval. Isté povedomie prišlo až postupom času, keď sa s kamerou v ruke vydal do ulic Prahy. Medzi ikonické momenty patrilo tohle si pamatuju, kámo. Byli na rande, ne? Rande s fanoušičkou. To je tá nějaká pistolka. No, moje sestra to není, ale je to kandidátka na pozici přítelkyně. Kandidátka, holy shit, to je frajer, to je boler. Kontroverzné TikToky. Já nemám zuby a pán vedle mě zase nemá nohu. Každý něco má. Či bizarný nápad, keď sa rozhodol od divákov vyberať peniaze za fotky s ním. Nechýbal mu ani cenník, či dokonca platovný terminál. Za krátku dobu sa stal súčasťou streamov známych ja neviem, tak je haslý docela. YouTuberov, kde sa diváci bavili jeho neobvyklým správaním. Kámo, no, že tam ukáže, vole, že toho bezdomovce na Václaváku, že tento člověk je úplně na dně, kámo. Doufám. Brunsvík sa financiami ani zďaleka netajil a čoraz častejšie dával najavo, že nemá takmer žiadne peniaze. Za finančné problémy vinil najmä svoju zadlženosť, ktorá vznikla, keď v práci elektrikára prestrihol nesprávny kábel a spôsobil tak škodu za niekoľko tisíc eur. Odvtedy sa pokúšal vyžiť aj z pozície ochrankára, no tam ho zas po čase nahradila automatická závora. Stabilnejšiu trade up na závodu proste. Prácu našiel až ako kuriér Voltu, no ani tam to nemal rúžové. Hneď pri prvej objednávke meškal 30 minút a zákazníkovi zabudol doniesť aj objednané piť. Protože ten dement, ty vole, Brunsle si tam hodil, že je v autě, kámo, a jezdil všude na kole a pak se divil, že mu prostě žádnou objednávku nestíhá. Kámo, to je frajer. Nízke hodnotenie mu okamžite zrazilo štatistiky a na určitý čas ho preto spoločnosť zablokovala. Máte zakázané přijímat objednávky, OK. Tak už jsme dojeli. Skutočné internetové šialenstvo však nastalo v momente, keď sa odhalila temná stránka jeho príbehu. Ne, skipněte to, prosím, ja to nechci vedieť. Podľa niektorých webov bol Jan Brunsvík údajne aktívny na fórach zameraných na styk s maloletými, či dokonca na streamovacích platformách, kde natáčal nekalé akty bez oblečenia. Když si psal na různých fórech pod přezdívkou Linux Drak a řekněme jenom, že některá fóra jsou zajímavá. OK, takže kdo ví, tak prostě ví. Príbehu neprispeli ani nevhodné narážky, ktoré sa čoraz častejšie objavovali vo viacerých klipoch. Šancu na zárobok dal aj platforme OnlyFans, kde sa zo začiatku snažil pridávať len fotky kvetov. Dnes sa tým už netají a podľa popisu ide prevažne o obsah zameraný
zamestnaný práve na jeho poruchu pohlavnej identity. Mimo iného zarába aj tvorbou personalizovaných narodeninových videí, kde za symbolickú sumu ponúka videopriania na počkanie. Podľa dostupných informácií dnes žije z invalidného dôchodku, sociálnych sietí a taktiež pozície vrátnika. Na streamoch sa však často sťažuje na hlad. No, vrátnika. Zase ho vymění tá závora. A to je údajne dôvod, prečo je občas aj nepríjemný. Tak se z toho vyhoň! A nebo travuj! Dobrý večer, pane B. Mě to nezajímá, že máš nějakou rozhozenou synchronizaci. Že tam nebudu mluvit o tom, jak si vole týpeček šel na... Ne, nebudu říkat ani tu stránku, kámo, prostě si vyhodnil na hajzetem, kámo, to je insane. Jan Brunslik na svojom Instagrame občas natočí aj nejakú spoluprácu. Našťastie, zatiaľ bez väčších problémov. Ak ťa však zaujíma, ako dopadli tie Kámo, on má spolupráce a já ne, no tak to je insane. Dobré video. Já tady nám suba, tak to se omlouvám. Vidíte, že subečka, lajko se máte to v popisku. Dobrý banger video, velice dobré.